Dnešný popoludňajší program Dobývanie pevnosti Bojard začal rozdelením do tímov po 5 až 6 súťažiacich. Cesta za pokladom začala pri Trblietavej pani, kde sme sa snažili udržať pohár s mincami čo najdlhšie na hlavine. Nasledujúcou disciplínou bolo chytiť kľúčik na špagáte v miu sekundy. Streľba zo vzduchovky bol ťažký oriešok, ktorý sa dá rozlúsknuť iba s presnosťou a správnym odhadom. Máme 3 kľúčiky. Prvú indíciu ukrývala baba Jaga, ktorá strážila žaby na dne pohára. Ohybnosť tela si naši kachlandiáci preskúšali pri pavúčej žene a jej sieti. 2, 3, 4, 5. Máme úplne všetko. Máme všetko aj jednu indíciu. Mozgové závity sme si ponamáhali pri hádanke. Jej riešením bola ďalšia indícia. Futbal. Farebný stan skrýval rozsypanú indíciu sadra. Málo kto vyšiel čistý zo zaujímavej kombinácie Olia a Jary, ktorá spôsobila nemalé problémy pri získavaní poslednej indície, ktorou bol stôl. Získať posledný kľúč a prekonať Chachalandské more bolo poslednou úlohou pred vstupom do pevnosti Bojard. Tu stačilo poskladať z indície správne heslo noha a ho sa do pevnosti zbierať šišky.